Čaute ľudia, ja som Liniek a vítam vás pri tomto videu na kanálu Sun a akože toto už je moje videjko, moje. Určite si kúknite aj Stardew Valley od Sama, určite vidíte, spolupracujeme spolu, čož on natáčal Stardew Valley, tak my si zahráme Minecraft, kde si tiež postavíme farmičku, porobíme nejaké drevo tiež, kamienky tiež, slajmov, tí budú v bažinách. Spravíme farmičku a toto by bolo niečo k úvodu, môžeme ísť hrať a creatujeme wordiček. Tak poď, building terén, ideme. 5 FPS-ok, to je epické. No, už by ste to mohli nabudovať. A kto nevie, čo je Minecraft, jednoduchý popis, kocka. Kocka a kocka. Samozrejme, nie sú tam iba 3 kocky, ale je tam viacej tých kociek. Tak spawnili sme sa v takomto krásnom biomiku s čiernym drevom. Čo som dúfal, že sa aj spawneme, lebo toto je to najkrásnejšie drevo na tomto svete. A seka sa mi to, čož je super, tiež epické. Drevo chcem. Give me a drevo. Please. Give me a drevo. Thank you. Na začiatku sa to bude trochu sekať, lebo už by sa to, neviem, či sa to bude sekať, ale dúfam, že nie. Zaklopkám si. Už by sa to nemalo sekať, ešte si zaklopkáme. No, dobré. To už by stačilo klopkaniu. Teraz budeme zbierať drevíčko. Prasené chrochci. A dajte mi radšej drevíčko. Dajte mi hlinu teraz. Ďakujem za hlinu. Ináč seed tohto svetu budete mať v popisku. Ďalší strom... Som povedal, nekvikaj. Máme tu blízko aj kameny. Bajam, čiže už budeme mať hneď uhlie, čo je veľmi super. A tak, strom, poď. Ďakujem, strom. Poď ďalší strom. Teraz drevo nie je strom. Drevo není samozrejme strom. Ďakujem. Ale hen tam aj normálny biom s normálnym drevom a bielým. Čiže bude dosť dobré, hen tam máme skalnatý biom. Asi sa obydlíme na skalách, aby sme si postavili naše kráľovstvo. Hrad pána Niniaka budeme mať a budeme to najsilnejšie kráľovstvo na tejto planete. Tuto je také pekné údolíčka. Tuto sa zatiaľ obydlíme, tu si dáme craftingáč. Tak to máme 32 dreva, crafting tablet. Šup, crafting tablet, tak... Ne sapling, som bola crafting tablet. Nesmaríme sapling, budeme zabývať ďalšie drevo. Lebo drevo je základ prežitia tohto sveta. Ak nemáte Ak nemáte drevo, tak... som prestal. Tak bežte radšej do prtis, lebo drevo je najlepšie. Lebo drevo je veľmi epické. Drevo je epické, jak epické diela v literatúre. No, poď ďalšie drevo. Poď sem. My chceme drevo. My máme radi drevo. Radi si ho ťažíme. Padá nám do inventára. Aha. A pozrieme si achievement. Time to farm. Chcelo by to najprv. Ale dáky. Krompáč. Na. Spravíme si tyčky. 8 bude stačiť. Teraz spravíme krompáč. Máme wooden pickaxe. Ideme do hory. Tu hneď vidím takú díru. Ideme tam. Dúfam, že tam bude uhlie. To by bolo fajn. Ja som to zridol. Ja som fakt tupý. Mal by som sa ísť učiť do školky. Na. Konec spevackej časti. 60 FPS, ne? Prečo mi páčte tak FPS-ka? Prečo tak málo FPS? Ja už mám 100. A to budem spadne zase na 60. To nemám 50. A už mám 60. Tak. Z toho 20 kobu si zoberiem, aby sme mali. Počkaj.
Meč potrebujeme, to je 2, krompač, to je 5, 8 na sekeru, 9, 11, 19 koblu. Zoberme si keď tak ešte ďalší kobol do zásoby, 26. Gravel. To si zoberieme. Hneď máme flint, tak dovidenia už nepotrebujeme, neviem, kde som si stratil jeden kobol z toho, ale to je úplne jedno. A hneď to po mne žobre jedlo. Tak, ideme na lov nejakých zvieratok. Ježi, uhni. Hop, šup, sup. Máme crafting náš krásny. My takto si spravíme petičku. Vložíme ju na náš crafting. Ne, na pece nechceme ísť. Chceme spraviť toto a meč. Ideme na nejaké jedlo to naše. Tam sú kravičky, poďte sem kravičky. Ja vám nič nespravím, vážne. Ja vám vážne nič nespravím. Iba si trošku zoberiem z vašeho špeku, ale to nič vôbec, to vám nebude vadiť. Poďte sem! Poď sem! Poď sem! Práva. Ďakujem za 3 meso. Ty si nič nevidela. Ja ťa iba vyoperujem, slepé črevo. Daj mi ho. Ďakujem taktiež. Poď sem tiež. Kam mi zdrháš? Poď sem! Ďakujem. Tak, trošku sme vyoperovali kravičky, viete, zo mňa bude taký doktor. Doktor Mr. Kraviak. Obecný. Saplingoš. Mám si tajgový strom, lebo ja mám rád tajgové stromy. Šmaríme sem také toto a nejaké 3 drevíčka. Dajme si rovna cobble pickaxe. Som tam videl také tie jaskynos. Na jeden steak si zoberám. Lebo steak sú super. Kto nemá rád steaky, tak ať dá like. A kto ich má rád, tak dá tiež like. Takže kto tam dá dislike, ten nemá rád sám seba. Počujeme už zombíka, čiže zombík je na blízku, ale ja som na neho pripravený. Som ho pripravený ho zdolať, lebo mňa nikto nebude ohrožovať. Žiadny zombík, lebo ja som človek, ktorého nebude ohrožovať žiadny zombík. Tak zoberieme uhlíčko. Ďalšie uhlíčko, ďalšie. Poď sem. Ďalšie, ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. A pustite ma na ne. Pustite mne na ne. Hej. Máme zombík. Sem. Nebí ma. Ďakujem. Zoberieme si ďalšie uhličko, lebo uhlia není nikdy dosť. Sem, ďakujem. Ďalšie uhlie. Táto kefka bude uhlová baňa. Dúfam, že tu nájdem už nejaký aj iron. Prvý fail. To by nebolo inak zaujímavé, keby žiadne niečo nepofailím. To by proste nebolo zaujímavé, keby niečo nepofailím. Tak ja to strihnem aj dnes pre veci. Tak zatiaľ čaute. Tak už som tu, už som konečne našiel moje veci. A jak som povedal vtedy, to by sa nebolo, keby niečo nepofailím hneď v prvých minútach. To nevadí, aspoň sme vedeli, že creepery sú zlá vec. Čo som už vedel dosť dávno, čiže creeper nemusel sa mi to hovoriť. Ono sa tu bráni nejaké diamantiky. Ježiš, teraz skeletoni. No, tak to nebude veľmi príjemné. Nie, nezabij ma, prosím. To sú také sviniary. Ja som inžinier failer, normálne by som povedal. Tento nové PvPčko mi vôbec nejde. To nové PvPčko je úplne o ničom. 2 faile. Koľko ešte tam bude failov za tento deň? 15. To není možné. Čo som to také zle spravil, že sa proste tam objavuje, že toľkokrát umieram.
Teraz skeletóny sa tam objavia, hneď všetci po mne idú. No nej fér, mami. Čo tu ešte ďalšie bude? Á, tí skeletóny sa zmizli. Yes! Ďakujem aspoň, že za to. Tak im treba, mali to všetci navzájom pozabíjať. Tak im treba, hnusakom. No, tak toto bol zatiaľ veľmi zaujímavý začiatok. Ninjačisko, failisko. Ja by som nemal volať Ninjak SK, to SK by sme dali preč, aby mohol som volať Ninjak SK fail masta. Byla som taká fail masta, že... Normálne to nemôžno. Vlastne tohčku. Spravíme si ďalšie tyčky. Ďalšie tohočky. Ktorý máme 50. Takže celkom dobré. No keďže my sme fail master, tak nás tu určite niečo privalilo. Ó, neprivalilo. To bola úplne náhoda, lebo mňa by už dávno niečo privalilo. Dáčo ďalšie. Tak poď sem uhlie. Poď ku mne. Poď. Zazdrach sa stal, neprivalil ma Graveu. Čože je úplne epické. Čo sú to skutky? Kde sa neviem? Ja nikto to ohrožovať nebude. On tu bránil nič? To na čo som sa s ním bil? Som si dal meso, aby ma to vyhealovalo. No to nie. Tam je krásna tma, už bude večer. Čiže taktiež veľmi epické. Yes! Chodí si odrakol skeletona. Tak ti treba, nemusí byť taký hnusný na mňa, ha. Tak ti treba. Ha. Tu sa vrátime, potrebujem železo teraz. I want iron, please give me iron. Please, iron. Iron first. Please give me iron. Ja fakt nájdem skoro emerald. Iron, môj milovaný Iron. Iron, ja ťa mám tak rád. Iron, kto by predsa teba nemal rád? Ľudia, ktorí majú 5 miliard diamantov. Ale ja ťa mám veľmi rád. A ďalší Iron. No, Iron, ja ti pusím teda. Môj Ironik, môj. Ďakujem ti, Bože, za Iron. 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 Dobre, už neviem tak vzdychať. Nie. To čo je? Zombie villager. Áno, zombie villager. Ty ma tu takto budeš ohrozovať, že? Ja nepočujem skeletona. Ja vážne nemám chuť teraz umrieť. Máme creep pasta. Creep masla pasta. Potrebujeme 24 plus 9 je koľko? Ani neviem. 6, 33. Opaka máme iba 29. To není veľmi dobré. Potrebujeme ďalší rom. To bol malý zombie.
Chlapci. Dáky. Faka. Jaj! Nechajte ma! Ja som ani nespravil brázi! Iron. Ja mám. Iron. Už nemám tiket. Ale to nevadí, lebo mám iron. Máme iron. Ideme domov, lebo máme iron. Máme iron. Máme iron. Máme iron. Chcem si povedať, niečo skočí proste. Šup, nope, nemáš iron. To je proste prank datel Matej. To by bol taký vtipek. Proste hashtag prank datel Matej. Hi everybody, moje meno je Datel. A ja som Matej. A my sme... sám. Jau! Som si zlomil nohu, mama. Mama, bolí ma noha, volá záchranku. To sa stalo, synáčku. Zlomil som si nohu. Ježe, ty si ale vtipný. Máme iron. Yes, máme iron. Dáme si ďalky ten náš iron. Tekať, lebo máme iron. Tu si postavíme našu hobitiu dieru. Máme asi taký hobit. No, naša hobitia nora ešte není utúlna. Ale dá sa v nej bývať. Lebo máme iron. Takto. No takže takto. Dáme ešte toto. Lebo my si takto pestojíme iron a ideme si rýchlo postavať také tyčky a postavíme si taký trompáčik. Tento hodíme do pece. Tak a peca, chlapečok. Tam je skeleton majster. A už ma nevidí. A my si tu kopeme. Ja to nerobím, ja si iba kopem moju hobitu dieru. Neviem, čo to robím. Ja si tu kopem moju hobitiu dieru. Tu budem bývať jak hobit, len nepríde za mnou Gandalf. Ale možno, že to je akurát creeper, lebo som si zabudol spraviť dvere. Počkáme do dňa. Už to ukoncíme. Kde je mesacík? O chvíľku bude deň. O chvíľku vyjde slnko. Otočíme si východ slnka. Tak počkajme, poďme za slnkom. Hop. Kde seš, slunce? Už tě vidím, sluníčko. Teda vlastně nevidím, kde seš? Jo, už seš skoro tady, sluníčko. Sluníčko. Prase. A sluníčko, prase. Sluníčko. No slnko už vyleze ještě čo? Aha! Slnko! Už je tady zas. Ja miluju slnko. Dobre.
OK, tak toto by bolo všetko z tohto môjho prvého dielu z Minecraftu. A ak sa vám toto bude určite čel... Ak sa vám toto video... Ešte raz. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber na náš kanál. A dislajky nedávajte. A ak máte radi stejky, tak dajte tiež like. A hrajte Minecraft. A čaute!